Ponúkame na prenájom priestranný, veľkometrážny trojizbový byt s 2 rožnými balkónmi. Byt sa nachádza na 5. nadzemnom podlaží, v bytovom dome, ktorý má celkovo 6 nadzemných podlaží. Tuto môžeme vidieť, z obývacej časti je to prvý rožný balkón. A toto je obývacia izba, ktorá je spojená s jedálňou a prepojená s kuchyňou. Byt je kompletne zariadený veľmi kvalitným nábytkom. Súčasťou bytu je klimatizácia, v obývacej časti sú aj vonkajšie rolety na oknách. Postupne sa môžeme presunúť do ďalšej miestnosti cez vstupnú chodbu, a to do spálne, ktorá má dostatok prírodného svetla. Celkovo byt je presvetlený, veľmi vzdušný. Každá miestnosť má stavané skrine. Byt sa prenajíma takto kompletne zariadený, ako ešte raz poviem, veľmi kvalitným nábytkom. Môžeme sa postupne presunúť do ďalšej miestnosti. Táto miestnosť môže slúžiť ako pracovňa alebo detská izba. Táto sedačka má aj ponúka možnosť na spanie, dá sa roztiahnuť. Tu je ten ďalší rožný balkón. Čiže z tejto izby je možnosť taktiež vystúpiť na tento balkón a súčasťou tejto izby je aj tento rožný roldor, táto rožná veľkometražná vstavaná skriňa. Postupne sa môžeme presunúť opäť cez chodbu do kúpeľňovej časti, ktorá pozostáva súčasťou vybavenia je práčka, váňa aj s takým sprchovacím kútom, dostatok aj úložného priestoru v kúpeľni a tu je samostatná toaleta. Byt je naozaj veľmi pekný a tu je vstupná chodba, dvere a taktiež vstavaná skriňa, ktorej súčasťou je chladnička ako je mraznička. Ako som spomínal, bytový dom má 6 nadzemných podlaží, je tu 13 samostatných bytov v tomto bytovom dome. Tento byt je orientovaný na 5. nadzemnom podlaží a súčasťou prenajmu sú aj podzemné 2 samostatné parkovacie státia. Byt sa nachádza na ulici Galvanyho. V prípade doplňujúcich informácií alebo dohodnutia si termínu obhliadky sme vám k dispozícii.